Ešte jedno striedanie, do hry príde aj Indonézan Marcelinho. V zápase končí Nigéričan Jakubu. Priestor dostáva aj 21-ročný rodák z Jakarty, ten sa okamžite zapojil do hry. Pozor ešte na Trenčanov, ktorí strieľajú 5. gól, 89. minúta. Stredovému kruhu, ako keby Trenčín prehrával o 1 gól a potreboval by vyrovnať, respektíve. Ale dobrú prácu robil striedajúci. Takže gólová prihrávka na konte. A možno to bude aj tým, že domácim jednoducho už došli sily, keďže majú dávno po ligovej súťaži. Možno vypadli z tréningového tempa a najmä toho zápasového. V tejto chvíli je koniec. Meturin. No a potom sa presadil aj Fedor Kasana v minúte 70.